Takže ona stiahla to obvinenie? Vtedy vo firme si povedal, že ju miluješ. Teraz sa ťa na to pýtam znovu. Keď sa ti teraz úprene dívam do očí, tak ti verím. Prečo prenasleduješ môjho priateľa? Vie o tom, čo sa dialo v našom dome? Za kým si prišiel, otec? Odkiaľ poznám tú ženu? Otec, čo je? A pána Zim! Otec! Rýchlo lekára! Céry pani Fazilet. Už teraz na Vojo a dnes o 19:00 na Doma.